Cestovať, hrať, cestovať. To je údel futbalových mužstiev. Trenčianska jednota nie je výnimkou. V minulom roku hrala v Kodani a tohto roku opäť. Trenčania dokonca bývali v tom istom hoteli Baltik, hrali v tej istej súťaži Rapanovom pohári, ibaže s druhým súperom. Dánsko je však zaujímavá krajina a Kodaň ako letecký, ale predovšetkým námorný prístav je nesporne lákadlom. Nuž a tak chvíle voľna vedú výpravu do prístavu a ešte viacej ju vábia pred Kráľovský palác. Tréner Karol Borhy, futbalový svetobežník, sa ochotne zahrá na dvorného fotografa. Naozaj, aká to bude spomienka? Lebo tu už nepôjde len o turistické zážitky, ale predovšetkým o futbalovú prestíž. A tak treba myslieť na zajtrajší zápas. Po unavujúcej ceste volí skúsený stratég futbalu pre svojich zverencov len ľahký tréning. Rozhoduje sa aj pre zmeny v mužstve. V bráne bude chytať namiesto niecelkom zdravého Rihoška Oravec. Miesto v útoku za novopečeného Rakúšana Masného dostane mladý Benca. Sobota, deň stretnutia. Švédsky rozhodca Postrém sa rozcvičuje na naše pomery obzvlášť výdatne. Naozaj, komu bude držať palce, svojim dánskym susedom, alebo zostane verný známemu švédskému športovému rytierstvu? Nuž a tu sa utvrdzujeme, že futbal je v Dánsku len popoluškou. Dánsky majster KB Kodaň, ktorého futbalová história sa začína v roku 1876, hrá na štadiónku maličkom ako dlaň a staručkom ako Matuzalem. Aj mizerná návšteva 1600 platiacich divákov je na vyše miliónové mesto veľmi zlá. Trenčania v bielých dresoch začali svižne, ako by chceli nadviazať na úspešný trenčiansky výsledok. Fyzická i technická pripravenosť Trenčanov je napokon omnoho vyššia ako u čistých amatérov z Kodane. Tentoraz Albrecht nedobehol loptu pred 105-kilovým brankárom Jensom. Ale ani Dánom sa táto akcia nevydarila. Gól Trenčanov visí vo vzduchu. Jens má od prvých minút aj šťastie. Pekná solová akcia Mojžiša, ktorú žiaľ nepresne zakončil.
výlet trenčianskeho brankára Oravca. Dobre to dopadlo. Trenčania hrajú o 10 000 švajčiarskych frankov. Dáni už len o prestíž. Nášmu mužstvu stačí v tomto stretnutí remiza, aby vyhralo svoju skupinu v Rapanovom pohári. Prišla však 39. minúta a dánsky reprezentant Sørensen dáva prvý gól do Oravcovej siete. Nečakaný úspech zrejme podporí sebevedomie obetavých Dánov. Aj tak by nebolo nič stratené, keby sa premieniali šance. Takúto premárnil Nať. Prvý polčas sa skončil víťazstvom domáceho celku 1:0 a to je prekvapenie. V druhom prišiel očakávaný nápor Trenčína. Chlapci nechceli stratiť svoju príležitosť. Šťastie však bolo jasne na strane 33-ročného Jensa a jeho spoluhráčov. V 58. minúta Albrechtov únik a jeho center umiestnil čiperný navrátil do siete. 1:1. Aspoň takýto výsledok by si Trenčín želal. Tlak futbalistov v bielom trval, ale ako si mali naši hráči málo priestoru i málo odvahy pred bránou kodanského celku. To bol navrátil. Niekoľko minút pred koncom podlikli Dáni rušový útok a vidíte, koľko bude mať Oravec roboty. Rýchlonohý Albrecht sa vydal na sólovú púť cez celé ihrisko. Na zakončenie mu však chýbali sily. Výsledok už poznáte, 1:1. Trenčín hrou nenadchol, ale bod z Kodane znamená prvenstvo v skupine letnej futbalovej súťaže o Rapanov pohár. Nuž a tak koniec dobrý, všetko dobré.